promocii bešedoval pedagóg Ivan Medieši, ktorý školárom cez videoprezentáciu predstavil školu i internát so všetkými techničnými možnosťami, ktorý im ona ponúka. Bešedoval o svojim iskústvu s ohľadom, že i sám chodil do tej školy a u tým mu pomohnul i Ivan Kaňuch zo Znového Sadu, ktorý strednoškolské obrazovanie tiež zdobul u Kerestúre. Popri toho prisutný bol i predsedateľ vývršného odboru Nacionálneho sovitu Rusnácov Žeľko Kovač, ktorý bešedoval o možlivostoch, ktorý ponúka Nacionálny sovit školárom, ktorí upíšu oddelenie gymnázií na ruským jazyku, jak to hasnovanie internátu bez doplnenia za všetkých i stipendií od 5000 dinári za najlepších 10 školárov u ruským oddeleniu prvého roku gymnázií. Na koncu bešedovala i direktorka Kerestúrskej školy Helena Pašo-Pavlovič, ktorá spomla novú didaktičnú metódu vyvodzenia nastavy na osnovi interaktívneho učenia, ktoré sa primenuje u školy u Kerestúre.